No, takže ako prvú vec si musíme dať dole kryty, ktoré držia na týchto plastových somarinkách, akože ono to dáte dole aj s prstami. Dobre, že by ste sa tým zbytočne veľmi netrapili, tak kľudne to môžete dať dole aj s plochým šrubovákom. Na druhom svetle to isté. Už keď máme von tie kryty, tak treba vziať túto, chytiť za tú kocku a vytočiť to doľava. Tak, a ono teraz už to vlastne vidie on. A odpojiť tento jeden konektor. To proste len potiahnete dole a ten kabel už to vidie von. Máme tu túto výbojku. No a my čo potrebujeme spraviť je tento plastový krúžok dať preč. Takto. Len za toto potiahnete. No proste zrobím to s dvoma rukami asi. No ale musíte si zapamätať polohu, že ako to tu bolo. Aby ste to presne potom tam dali rovnako aj na tú letku. No, ja to tam mám, akože je to celkom dosť voľné, ale môžete vidieť, tu máte také tie plastové stopky, do čoho to máte dať. Tak, páne to tam cvaklo. Proste, jak ste to vtedy dávali doľava, no tak teraz to dáte aj mierne doprava a poriadne to tam treba zatlačiť a ten plastik, aby ste cítili, že ak to tam skočí. Takto. A to je všetko vlastne. Chytíte, či vám to tam drží, nech vám to tam nelieta. No a môžete dať späť kryt. A to isté na druhom svetle. Vezmeme, vytočíme. Jednoducho vyťahneme von, odpojíme kábel. Teraz už taký speedrun. Dobre. Takže zase si zapamätáme, že kábel keď bol smerom dole, tak tu tá vecička, za ktorú sa to odsvakáva, aby to bolo vpravo hore. Tak, a napríklad to tam parádne, nech to nevypadne. Tak, fajne to tam skočilo. Takže to vlastne tam. Teraz zapojíte tu na zase kábel, nezabudnite. No a dáme nejakú testovačku, či to funguje a či svieti chyba. Sú to ledkové svetla z AliExpressu za 28 €. Hodím vám tam link, keď budú dobré. No a uvidíme. Takže svetla máme nainštalované. No a poďme si dať nejakú testovačku. Tak uvidíme. A všední smerovku. What? Je možné, že mi teraz odišla smerovka. Aha, tak nie. Tak možno to ukazuje nejaké random blbé chyby. Alebo som zle zapojil kábel, neviem, idem vyskúšať zapnúť svetlo. Takže chybička sa vloudila, zabudol som zapojiť konektor samozrejme, som sa zakol, že čo. Tak idem vyskúšať teraz. No, nesvieti nič, zapneme svetla. Vyzerá to, že stále nič. Zaplikáme. OK, tak poďme sa na to pozrieť.